Správy televízie Severka. Predzáhradky na sídliskách sa stávajú čoraz populárnejšie. Skrašlici okolie môže mať okrem dobrého pocitu aj ďalší následok. Poslanci totiž vyhlasili súťaž o najkrajšiu predzáhradku. Ľudia zo sídliska teda naozaj veľa prírody okolo seba nemajú a skôr sa cítia ako zaliatí v betóne. No aj tu sa nájde zo pár jedincov, ktorí hoci len na kúsku prinesú prírodu aj medzi paneláky. Ako napríklad na žilinskom sídlisku Solinky, kde jeho obyvatelia budú vo vytváraní predzáhradok motivovaní súťažou od ich poslancov. Vďaka tejto súťaži o najkrajšiu predzáhradku môže na sídlisku vyrásť niekoľko nových upravených plôch a tí, ktorí sa o ňu postarali, navyše môžu získať finančnú odmenu. Hodnotiť sa bude celkovo tá vizualizácia, estetika tej predzahradky. To už samozrejme bude záležať na porote, ktorá to bude hodnotiť. Porota bude zložená z obyvateľov Soliniek, z odborníkov a z poslancov v takom nejakom vyváženom pomere. A hodnotiť sa bude 1. septembrový týždeň. Najkrajšia predzáhradka získa od poslancov odmenu 150 eur, druhá 100 eur a tretia najkrajšia 50 eur. Prvých 20 záujemcov o súťaž, ktorí sa zapoja, môžu dostať takú mini dotáciu 10 eur. Na tento účel sme vyčlenili teda 200 eur a môžeme tým pomôcť vlastne nakúpiť nejaké základné potreby na úpravu týchto predzáhradok, ako je hlina, sadenice, alebo proste iné veci, ktoré sú potrebné. Jedným dýchom však upozorňujeme, že ešte predtým, ako sa do predzáhradky pustíte, dajte si pozor, či máte na to všetky potrebné povolenia. Plochy pred panelákmi sú totiž pozemkami mesta a zásah do nich bez jeho súhlasu nie je legálny. Pred kúpou kvetiniek preto radšej zajdite na mestský úrad. Záujemcovia o túto súťaž sa môžu bližšie informovať, takže mi môžu napísať e-mail na moju poslaneckú e-mailovú adresu cibulka.peter@azs.sk alebo môžu prísť na najbližšie stretnutie poslancov s občanmi, ktoré sa koná 2. júna v zborovni Základnej školy Gaštanova na Solinkách. Tam im môžeme podať bližšie informácie o tejto súťaži. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.